Písmo je samozrejme každodenná súčasť našich životov, ktorú už ani nevnímame. Z hľadiska dizajnu rozlišujeme dva pojmy, a to dizajn písma a typografiu. Dizajn písma sa zaoberá tvarovým riešením týchto grafických znakov, teda písem. A typografia sa zaoberá grafickou úpravou tlačovín alebo digitálnych médií za pomoci písma. Dejinám typografie a dizajnu písma sa dlhé roky zaoberal náš kolega a spoluzakladateľ múzea profesor Lubomír Longaver. Jeho výskum bol završený v rokoch 2013 a 2014 veľkou výstavou s názvom Typografia a dizajn písma na Slovensku s podtitulom Začalo to Cyrilom a metodom. A táto výstava sa premietla aj do vyše 300-stranovej publikácie. Ja som tlačil na mladých, ktorí začali robiť písmo, že nech vydajú takú publikáciu o tvorbe písma na Slovensku. Ja som myslel, že im urobím, čo ja viem, kapitolu o Martinovi Benkovi, o Jurajovi Linsbotovi a najnovšie o Ladislavovi Čáderovi, ktorého tvorbou som sa zoznámil neskôr. No nejak tak, ako oni sami povedali, ale urob ten prierez. Tak som urobil taký prierez, pretože materiál som mal, tak som urobil taký prierez celým storočím. Tak sme sa dostali až po súčasnosť. A tuto, keď si toto pozriete, tak ako vidíte, že to nie je len tak, že za tým je niečo, že to je určitá reprezentácia určitého vývoja, ktorý tu bol. Za tých 100 rokov sa niečo na Slovensku aj spravilo. V 20. storočí bola silnou inštitúciou na území Slovenska škola umeleckých remesiel v Bratislave, ktorá fungovala v rokoch 1928 až 1939. Na jej pôde sa hlbšie zaoberali typografiou na grafickom oddelení pod vedením českého grafického dizajnéra a typografa Zdeňka Rosmana, ktorý sa významne zaslúžil o rozvoj typografie a dizajnu písma na Slovensku. Ďalšieho priekopníka dizajnu písma na Slovensku môžeme považovať aj maliara a grafika Martina Benku, ktorý najmä v 40. a v 50. rokoch 20. storočia kreslil a navrhoval ucelené písmové sústavy. Bolo aj mnoho iných výtvarníkov a dizajnérov, ktorí keď navrhovali napríklad nejakú knihu alebo plagát, tak pracovali s tvarmi písma špeciálne pre potreby konkrétnej práce. Dobrým príkladom je napríklad Leporello s názvom ABC z roku 1946, ktoré navrhol výtvarník Emil Makovický. Veľa mladých grafických dizajnerov sa venuje aj tvorbe písma. Vo svete prerazil najmä Peter Bilak, ktorý pôsobí v Holandsku, ale aj u nás na Slovensku máme mnoho schopných a šikovných dizajnerov písma.
Jedným z nich je napríklad košický grafický dizajner a písmar Samuel Čarnoky, ktorý urobil výskum súčasného digitálneho písma na Slovensku, z čoho vznikla publikácia s názvom Fonts.sk. Je to vlastne široká prezentácia súčasných slovenských písem od rôznych autorov. Jedným z najvýznamnejších je napríklad Ondrej Job, ktorý sa tejto oblasti dlhé roky venuje. Pri písme na mieru vždy začínam tým, že od klienta si vyžiadam úplne čo najviac informácií, ktoré mi on vie poskytnúť o tom, že na čo, na aký účel chce to písmo používať, v akých médiách, že to bude primárne digitálne alebo tlačené, a tiež charakter, aký by malo mať to písmo, takú nejakú atmosféru, ktorú on by chcel zachytiť. Potom sa pustím do práce a začnem tým, že si začnem skicovať nejaké svoje veci, a po nejakom období, kedy treba len čisto skicujem na papier, tak tú prácu presuniem do počítača a tam už vlastne začnem kresliť znak po znaku v tom programe, ktorý teda používam na tvorbu písma. Napríklad pri mojom písme Klimax, ktoré bolo jedno z prvých písem, ktoré som teda urobil, tak tam inšpiráciu som vlastne ako keby nemal zvonku, lebo musím teda povedať, že to písmo bolo v tej dobe unikátne tým, že ja som sa pokúsil vytvoriť písmo, ktoré je úplne najtučnejšie, aké môže byť, také tučné, že vlastne sa jeho vnútorné priestory toho každého znaku v podstate strácajú do úplne tenkej čiarky. A potom tým, že tie znaky, aby vytvárali súvislý akože tmavý riadok alebo tmavé slovo, tak oni museli spolupracovať aj spolu navzájom, vlastne ako každé písmena v každom slove. No a sklbiť tieto dve veci, že aby každé písmo bolo čo najtučnejšie a zároveň, aby tie písmená do seba zapadali, aby akože tvorili taký súdržný tmavý celok, tak to veľmi ovplyvnilo ten dizajn každého toho znaku. Čiže to bol taký spôsob, ktorým ja rád pracujem, že si na začiatku nastavím nejaké podmienky, ktoré sa môžu zdať, že sú príliš náročné na to, aby boli dodržané, ale práve tieto obmedzenia často iniciujú alebo inšpirujú vznik riešení, ktoré by som napríklad inak neurobil, ak by som si vlastne tie podmienky také striktne nestanovil. Mne sa veľmi páči analogia, ktorú som prvýkrát počul od Petra Bilacha o tom, že písma sú vlastne hlasy. A tak ako niektoré hlasy, teda ľudské hlasy, sa nehodia na každý typ správy alebo informácie, tak je to aj s písmami, že niektoré písma sa teda nehodia na niektoré účely, na ktoré sú používané. Toto je ako keby taká druhá strana, že ja napríklad môžem ako dizajner písma vytvoriť písmo, ktoré je skvelé pre ten účel, pre ktorý som ho vytvoril, ale ak ho potom dizajner použije inak alebo zle, tak vlastne viac menej je tá moja práca celá zbytočná. S písmom je úzko prepojený knižný dizajn. Klasická kniha by sa mala chápať ako komplexné 3D dielo. V prvej polovici 20. storočia bolo často zvykom, že vydavateľ dával zalomiť texty a zviazať knihu do tlačiarne, čo bolo chápané často ako remeselno-technická práca. A výtvarníkom dávali nakresliť obálku alebo kresby do knihy. V druhej polovici 20. storočia sa na Slovensku viac usadil pojem užitková grafika a povolanie grafického dizajnéra. Knihy boli už riešené komplexnejšie, väčšou skupinou výtvarníkov a dizajnérov. Knihy vydávali predovšetkým veľké štátne vydavateľstvá, ako napríklad Tatran, Smena, Slovenský spisovateľ, Mladé leta či Palas. V súčasnosti sa knižný dizajn na Slovensku teší vysokej kvalite a popularite. Čoraz viac vydavateľov si uvedomuje význam vizuálneho riešenia knihy. Dobrý dizajn vie ľahšie osloviť aj cieľového čitateľa. Čo sa týka toho procesu tej tvorby, asi by som to najviac uviedla pri práve tvorbe knihy a knižného dizajnu, ktorým sa venujem vlastne úplne najviac. A
vždy je to ako keby najprv nejaké také zoznámenie s témou, buď cez vydavateľa, alebo cez toho autora, alebo autorku, kde mi porozpráva o tej téme, ktorú spracúvala. A vždy z tohto nejakého stretnutia aj si tak odnášam nejaký pocit, ktorý potom chcem, aby sa niesol aj celou tou tvorbou tej knižky a aby si už aj ten čitateľ, ktorý si tú knižku kúpi, aby to vlastne cítil to isté z tej knihy. Takže najprv je to len také naozaj praktické zbieranie informácií, obrázkov, sledovanie, čo má dostatočné rozlíšenie, čo treba ešte naskenovať, korektúry, editácie textov a vlastne všetky tieto veci. A kde ja už si tak potom vlastne začnem iba nejakými takými prvými rozhodnutiami, ako je napríklad formát knihy, možno použitý papier, a stále ako keby mám na zreteli ten pocit, ktorý chcem, aby si z toho ľudia odniesli, ktorý som si odniesla ja. Takže keď už mám nejaké také základné premenné, tak začnem si robiť nejaký layout, kde si to všetko najprv nejak nahrubo naháďem lopatou trošku. A potom sa mi tam vlastne ukáže, že čo funguje, čo nefunguje, čo treba doladiť, že je to také trošku sudoku. A to ma vlastne asi aj na tom baví. Tuto sme sa rozhodli, že tým, že to je taký sprievodca, že použijeme staré mapy, ktoré sú už vlastne teraz voľne dostupné na stiahnutie a vlastne sme toho čitateľa sprevádzali po tej mape Haliče postupne po tých mestách. Takže no, že je to aj vždy o tom, že nájsť tú rovnováhu, že nakoľko vstupovať alebo tam byť viditeľný ako ten dizajner v tom dizajne a kedy to vlastne stačí, aby to bolo útlá biela knižka, kde ten text akože vždy tak iba cinkne ako kryštál. Tá dôležitosť knižného dizajnu asi to má viac vrstiev, ako je to dôležité. Že jedna vec je samozrejme nejaká praktická, že proste možno poznáte, že niekedy sa pozriete v knihkupectve do knihy a je tam použité buď také nejaké písmo, alebo je malé, alebo je nahusto, alebo má strašne dlhé riadky, že proste nemáte chuť to čítať. A na druhej je to otázka nejakej vizuálnej kultúry, že mám pocit, že v tom aj dosť vidno ten čas, že ako vyzerali tie knihy, povedzme, na Slovensku pred 20 rokmi alebo začiatkom 90 rokov a ako to vyzerá teraz. Že mám pocit, že tým, že niektoré tie vydavateľstvá išli do toho risku a objednali si nejakého dizajnéra, ktorý im to vlastne celé skomplikoval, lebo si povymýšľal veci, ktoré potom musel riešiť s tlačiarmi a proste že vymýšľal, tak možno aj práve to tak postupne kultivovalo aj ten nejaký vizuálny prejav. Takže keď ideme vlastne do kníhkupectva, tak už je to iný pohľad aj oproti tomu, čo bolo pred nejakými 5 rokmi, čo je super. To stále dáva tú nádej, že tie fyzické knihy sa neprestanú čítať. Lebo je to aj, nie je to len nejaká informačná záležitosť, ale je to aj nejaký objekt, ktorý možno chcete mať, alebo ktorý vám zosobňuje ten zážitok z tej knihy.